Čína, to je veľký múr, knedle a pandy, poviete si. Budete mať pravdu iba z polovice. Skutočné prekvapenia prídu, keď krajina mení fantáziu na všednú realitu. V Šanghaji je vlak, ktorý ide ako vzlietajúce lietadlo, uháňa vyše 400 km za hodinu, klže nad koľajnicami bez kolies, vďačí za to magnetickej levitácii. Vozne sa netrasú. Hluk pripomína jemné hučanie lietadla. Trasa je krátka, no efekt silný. Za 7-8 minút ste z letiska už v meste. Máte pocit, že budúcnosť už nastala. Nikto sa však tomu nečuduje. Rýchlosť vidíte, ako sa domy za oknom rozmazávajú. Čína investovala obrovské sumy do siete rýchlostných tratí. Medzi mestami sa teraz presuniete rýchlejšie ako autom. Často je to aj pohodlnejšie než lietadlom. Maglev vlak je výkladnou skriňou myšlienky. Aj po zemi sa dá lietať. Turisti cestujú maglevom pre pocit zrýchlenia. Vo vozni je vidno rýchlomer. Deti sa hádajú, či čísla dobehnú rekordnú úroveň. Vždy dobehnú. Na juhozápade Číny žije národ Mosuo. U nich neexistuje bežný sobáš, a to nie je žart. Dom spravuje babička. Deti patria matkinmu rodu. Muž prichádza k milovanej v noci. Pred svitaním sa vracia do domu svojej matky. Páry sa môžu milovať celý život. Nedelia si domácnosť ani majetok. Nehádajú sa o riad, dedičstvo či hypotéku. Majetok ostáva v matkinej línii, prechádza na céry. Rolu otca preberajú strýkovia, bratia matky. Oni učia deti remeslu. Pomáhajú na poliach a dbajú na disciplínu. Slovo manžel nemá v jazyku ťažkú právnu rolu. Na takú sme zvyknutí v mestách. Turistov prekvapuje, ako pokojne prežívajú rozchody. Neexistuje tu pojem rozvod ani delenie. Aj žiarlivosť vyzerá inak. Vzťahy sú založené na dôvere a láske v noci. Rodina nie je pečiatka, ale miesto, kde je mama. V Číne boli stáročia znakom krásy lotosové nôžky. Boli to drobné chodidlá, formované už v detstve. Prsty sa ohýbali, kosti lámali a pevne sťahovali obväzmi. Nôžka sa zmenšila na bábikovú veľkosť, chôdza sa menila. Pre bohatých šlo o status. Bez lotosu bola nevesta považovaná za prostú. Každý krok bol bolestivý, potrebovala slúžky. Začiatkom 20. storočia reformátori prax označili za mrzačenie. Hnutie proti bandážovaniu rástlo. Tradícia vymizla v polovici storočia. Zostali spomienky, fotky a miniatúrne topánočky. Príbeh je dnes varovaním. Móda a prestíž nútia spoločnosť trpieť, ničiť telo aj slobodu. Zápach mastí je súčasťou spomienok. Preživšie ženy cítia detskú pýchu ako strašnú bolesť. V parku z Hangjiaje sa z hmly vynárajú tisíce kamenných stĺpov. Zdá sa, ako by skaly levitovali vo vzduchu. Jeden z vrcholov oficiálne nazvali Hora Aleluja Avatara. Tieto scenérie inšpirovali tvorcov slávneho filmu. V ňom lietajúce ostrovy pôsobia ako zázrak. V Číne ich však stvárňujú skutočné pieskovce. Tie sú zarastené borovicami a majú úzke mostíky. Mostíky vedú medzi útesmi a roklinami. Rokliny miznú v zelenom mori. Turisti sem prichádzajú za zážitkami. Lákajú ich sklenené chodníky nad priepasťou. Pod vyhliadkami sa preháňajú oblaky. Rytmické výťahy vedú k plošinám. Tam vzduch vonia vlhkým lesom. Keď vietor ženie hmlu, vrcholy sa oddelia od sveta. Aj lacným telefónom tu urobíte fantastické zábery. Bude to ako z filmu Avatar. Čínsky internet žije vlastnými pravidlami. Preto sa zakázali mémy s medvedíkom Pú pre prirovnanie k lídrovi. Obrázky mizli, film nevyšiel. Podobne sa cenzurovali iné prezývky politikov. Používatelia vymýšľali kódové narážky. Tak vznikla digitálna hra na mačku a myš. Rýchlo meniace sa pravidlá rodia nové šifry a krátkodobé vtipy. Tie prežijú pár dní, potom sú zakázané. Užívatelia tvoria nové žarty, moderátori ich doháňajú. Táto dynamika robí z čínskeho internetu veľký test dvojtipu. Čínsky nový rok prináša rodinné témy.
Preto vznikol netradičný servis prenájom partnera. Osamelí si najmú spoločníka na pár dní. Predstavia ho rodičom, navštívia rodinu a odvrátia debaty o sobáši. Aplikácie fungujú ako vzťahové taxi. Špecifikujú hodiny, správanie, odev aj tabu. Zmluvne vylučujú intímny kontakt. Pre jedných je to ľahká komédia na prežitie sviatkov, pre iných nutnosť, v krajine, kde je rola rodičov kľúčová. Tento biznis s osamelosťou sa stal celým trhom. Každý január pribúda inzerátov. Hongkong je drahý a preplnený. Preto vznikli rakvové byty. Drobné kapsuly sú v starých domoch. Len matrac, polica, ventilátor. Kuchyňa a sprcha sú spoločné na poschodí. Nájomné pohltí väčšinu výplaty. Fotografie týchto škatúl šokujú turistov. Tisíce vďaka tomu žijú v centre bez dochádzania. Úrady sprísňujú normy, obmedzujú plochu. Dopyt však pretrváva. Každý centimeter je drahý. Aj skriňa na kolieskach je domovom. Osobný priestor sa meria na dlane. Spoločnosť takmer bez hotovosti zmenila podobu ulic. Prináša celkom nový vizuálny zážitok. Pri pouličných hudobníkoch či starších žobrákoch sú dnes kartónové tabule. Na nich je vždy veľký zreteľný QR kód. Okoloidúci posielajú dary cez telefón. Je to oveľa rýchlejšie než hľadať mince vo vrecku. Táto moderná forma charity tak výrazne uľahčuje pomoc. Obchodníci niekedy žiadajú umiestniť aj ich vlastné kódy. Dúfajú v extra skeny a dodatočný prílev zákazníkov. Turisti si túto scénu s obľubou fotia. Vnímajú ju ako symbol digitálnej Číny, krajiny, kde sa aj obyčajná láskavosť stala transakciou. Je to naozaj unikátny kultúrny jav. Technológia ľuďom vzala častú výhovorku. Už nemôžu povedať, nemám žiadne drobné pri sebe. Pomoc je vďaka tomu anonymná a predovšetkým okamžitá. Zjednodušila tak prejavy štedrosti. Pre darcu aj príjemcu je to omnoho diskrétnejšie. Čína sa tým javí ešte futuristickejšie. Potvrdzuje svoju globálnu technologickú rolu. Keď chce developer zbúrať štvrť, no majiteľ domu nesúhlasí s cenou, v Číne vznikne Kliniec dom. Budova trčí uprostred stavby a bráni projektu. Cestári občas asfaltujú okolo tohto tvrdohlavého domu, nechajúc ho ostrovom v dopravnej rieke. Fotky sa šíria svetom, vežiak v jame centra, chata na kruháči, osamelé schody nikam. Niekedy majiteľ po mesiacoch súhlasí, dom zmizne. Symbol odporu však žije mediálnym životom. Pripomína, že gigantická prestavba je o osobných príbehoch pamäti, zvyku a koreňov. Tak vzniká záber. Nová diaľnica obteká dvor ako rieka Balvan. Majiteľ na balkóne varí rezance a sleduje nekonečný prúd aut. Obyvatelia sa sporia, či je hrdina alebo tvrdohlavec. Všetkým je však jasné, niekedy je jedna brána silnejšia než bager, lebo za ňou je život. V 70. rokoch kopali roľníci zo provincie Shensi studňu a narazili na úlomky hlinených figúr. Pod zemou bola celá armáda. Tisíce vojakov v plnej veľkosti, kone a vozy. Pochovaní boli s prvým cisárom Čekin Šaktime. Archeológovia roky opatrne odhaľujú sály. Tam hlinená stráž stála vyše 2000 rokov. Obyčajná vidiecka studňa sa premenila na svetové múzeum. Teraz každý školák vie, ako sa pod nohami pokojne spiacej dediny ukrývala celá podzemná divízia. Toto bolo 10 faktov o Číne. Ak si sa dozvedel niečo nové, daj like a prihlás sa na odber. Nech nezmeškáš ďalšiu zaujímavú krajinu. Čau!